Že prvý ostrý zápas pre Michala Gašparíka po rokoch Spartaku, ako by si ho celý zhodnotil? Fú, tak ja som bol docela nervózny z toho prvého zápasu a taký nahore dole zápas, možno zo začiatku chýbala tá kvalita, ale potom už sme mali viacej zry a chvála Bohu, že to tam padlo, jak to tam padlo. No a ten gól, ako by si zhodnotil? No, tak to je fantastické umenie Mira Karhana. Dobre, a čo to máš teraz tu na pri sebe, no, ty škatulia? Ja ani neviem, čo tam je, ale predpokladám, že zákusky. To venoval jeden fanúšik, tú vrchnú krabicu, že vraj Mirovi, a tá spodná je potom do kabíny, tak si to tam tak rozdielte. Čiže vrchné sa nechytajte, dokiaľ Miro nedá súhlas.